Čaute, tu Lukáš a teda toto je môj Blender tutoriál na to, ako prepojiť Blender s umelou inteligenciou. Takže, na to, aby sme to vedeli spraviť, potrebujeme nainštalovať Python. Python sa používa na zbehnutie tej integrácie. Takže otvorite Microsoft Store, napíšte Python, install najnovšiu verziu. To bude chvíľku inštalovať. OK. Kým sa to inštaluje, môžeme otvoriť Windows tlačítko cmd ako command prompt. OK. Takže teraz, keď máme Python nainštalovaný, tak môžeme vlastne nainštalovať tool, ktorý potrebujeme, ale teda nástroj, ktorý potrebujeme na zbehnutie tej integrácie. Takže pip install uv. Máme nainštalované UV. OK. Teraz potrebujeme nainštalovať plugin do Blenderu, aby sme s ním vedeli interagovať zvonka. Takže idete na blender.mcp.com, stiahnete. Teraz toto si dáte niekam, kde chcete, ja si to dám do dokumentov. Teda zaextrahujem to. OK. Teraz v Blenderi ideme do Edit, Preferences, Install from Disk. Tu idete vlastne tam, kde ste vyextrahovali. A tu nainštalujete addon.py. Teraz ho máme. Aby ste mali na okraji vidieť, že Blender MCP. A tu by ste mali kliknúť Connect to MCP server. Týmto ste vlastne spustili integráciu zo strany Blenderu. A ešte musíme spustiť, teda sa na ňu aj pripojiť cez nejakú četovaciu aplikáciu. Na to odporúčam Claude Desktop. Takže na Claude AI download Windows. Teraz sa inštaluje. OK, a tu ju máme. Na to, aby sme ju prepojili, musíme to nastaviť. Takže File, Settings, Developer, Edit Config. Toto je tá základná konfigurácia, že vlastne žiaden externý tool, a teda musíte to nakopírovať toto. Toto vám vlastne pridá tento Blender tool do Claude. OK, teraz to musíme reštartnúť. Takže, áno, musíte vlastne ísť sem, quit, znova Claude, musíte nás plne reštartovať. Teraz by sa tu mal ukázať Blender a všetky jeho nástroje. Takže, teraz to spravím takto, aby to bolo lepšie vidieť. Tak, Blender. No a teraz mu vlastne môžeme niečo napísať, nech nám spraví. Napríklad, vymyslel takýto prompt. No, a on teraz vlastne bude volať jednotlivé tieto tools. To sú vlastne nástroje, ktoré vie interagovať s Blender svetom. A niekedy si pýta povolenie, ale teda ja som mu všetko povolil dopredu. No vlastne zaujímavé je, že počas toho, ako on generuje, my môžeme vlastne robiť, čo chceme s tým Blenderom. Napríklad ja dokážem počas toho, ako pracuje, si povedať, že chcem, aby vyzerala kamera takto.
A napríklad zaujímavé je, že môžem sa hrať aj s týmto materiálmi, čo robí. Napríklad tu nejak nezvládol ten materiál, tak namiesto toho, aby som to musel písať, tak ja si vlastne vyrobiť vlastný materiál. Dať tam nejakú hnedú. Takto povedzme. No a teraz nám takto umelá inteligencia vyrobila celkom pekný les.